Nasleduje zastávka Zimný štadión. Páči sa vlastne, hneď si to tak pichli. Ale jak sa oblačí, dúfam, že nebude pršať. Dnes už nezobrali proti dažďu. No. Chceš sa si sakať? Super. Môžeš tak nôžky dať. Tu býva Hilde, aj Linda. Hilda asi išla na chatu. Zimný štadión. A vy objednávate stále z toho košíka? Áno. Ale ten košík je najdrahší. Prečo neobjednávate z Teska? Alebo Však majú slavu. majú zľavu? Hej? No. No. Či mama má zľavu v košíku? Všetci. Všetci? Naozaj? No super. Trnavské Lebo som počula, minule hovorili, že to je najdrahší obchod. Najdrahší online. Čože? Online, hej, najdrahší. Tak dlhá to 71 bola. Čierne mračné. Trnavské Keď my dvaja tak zmochneme, to bude sranda, čo? Nemáme ani dážnik, ani bunku. Vedia, že nemá pršať a prší, a keď píšu, že má pršať, tak neprší. Nasleduje zastávka Ale aj keby sme zmokli, nám to nevadí, že? Vadilo by ti to? Ne. Ne, posušíme sa doma, že? Tak sa tu policajti zastavili nejaké auto. Asi išiel rýchlo, alebo išiel na červenú, že? Niečo robil. Ona myslela, že je mladá. Si rád, že ideme? Mám plenku. Som mal 2 rôčky. Neby si mi tu nechal ten kabel.
vedel, že budeš u mňa spať? Áno, Ty si vedel? A kto ti to povedal? sám. Ty si zlatý. Tak spíš, hej, u mňa. Kedy pôjdeš spať v druhej babke? Ste sa dohodli na tom?